tomto videu si ukážeme programovanie gamepadu pre mikrobit typ VS14593 od firmy Waveshare. Gamepad obsahuje kópie tlačidiel A, B, 4 farebné tlačidlá C, D, E, F, mini joystick s tlačidlom P a vstavaný buzzer. Na zadnej strane gamepadu je popis pinoutu. Gamepad vyžaduje napájanie z lítiovej batérie 3,6 V. Pozor, jej veľkosť je totožná s klasickou 1,5 V batériou, ale takéto napätie pre mikrobit nestačí. V prostredí MakeCode pridáme rozšírenie, ktoré zverejnil výrobca na GitHube. Volá sa VS Joystick a obsahuje príkazy pre obsluhu gamepadu. Ich použitie si predvedieme v nasledujúcom programe. Po štarte musíme gamepad inicializovať a môžeme zahrať úvodný tón. V cykle Forever testujeme jednotlivé smery joysticka a pre každý smer zobrazíme príslušnú smerovú šípku na matrixe mikrobitu. Celkovo ide o 8 smerov. Taktiež otestujeme stlačenie tlačidiel, ktorých je spolu 7. Výchylku páčky joysticka môžeme merať aj analogovo, vtedy totiž zistíme aj veľkosť výchylky, nielen smer. X-ový smer je pripojený na pin 1 a Y-ový na pin 2. Hodnoty, ktoré analogovo prečítame z týchto pinov, si môžeme zobraziť na sériovom monitore. Vidíme, že výchylky v oboch smeroch môžu nadobúdať hodnoty od 0 po 1023. Vráťme sa však k nášmu pôvodnému programu. Hlavným využitím tohto gamepadu je ovládanie iného mikrobitu, a to na princípe rádiového vysielania. Do programu doplníme vysielanie rôznych znakov pre každý smer a tlačidlo. Vysielané znaky si zvolíme ľubovoľne. Pozor, aby sme pre rôzne akcie gamepadu nezvolili rovnaký znak. Program pre prijímací mikrobit bude na účel testovania jednoduchý. Po prijatí reťazca vyhodnotíme, čo sme vlastne prijali a zobrazíme príslušný symbol na matrixe prijímacieho mikrobitu. Nezabudnime si nastaviť rovnakú rádiovú skupinu pre vysielací aj prijímací mikrobit.